Srdcovou záležitosťou Ivety Liptákovej je už roky bábkoherectvo. Bábkové divadlo z Podspišského hradu už má za sebou niekoľko premiér a vo štvrtok 26. augusta pribudla ďalšia, tentokrát o Katarínke. Titul je prebratý podľa motívov Richardovej, je to upravená rozprávka o kráľovi a Katarínke, ktorá ho tajne ľúbi, on ju a nedokáže si to povedať. Kráľ je kartár, prehrá celý majetok a Katarínka sa obetuje a ide do pekla na miesto princeznej. Príbeh jednoduchý, postavičky tradičné, napriek tomu hlavne detskí diváci sledovali predstavenie so zatajeným dychom podobne ako ich rovesníci pred 10 ročiami. Takéto rodinné divadielka sa niekedy hrávali po domoch, po krčmách, po námestiach a ja som rada, že vlastne takýto druh divadla budem konečne mať aj ja, nakoľko je dosť veľa možností účinkovať po hradoch, po zámkoch, po kaštieľoch, vonku, na jarmokoch. Aj to vlastne hrá veľmi taká akože živá, temperamentná, dynamická, veselo hrá s marionetami a dnes sa to už tak nevidí. Za najbližších spolupracovníkov pri tomto projekte si Iveta Liptáková vybrala režiséra Juraja Jaška a výtvarničku Amalku Valenčíkovú. Veľmi spokojná vlastne s Jurajom Jaškom, je to náš už tretí projekt, na ktorom spolu robíme a za Amalkou štvrtý, takže súhra je a bola som veľmi milo prekvapená príjemnou atmosférou, pokojou. Režírovať pani režisérku nie je celkom jednoduché, napriek tomu Juraj Jaško spoluprácu hodnotil ako veľmi plodnú. Akceptujem to v plnej miere, lebo sme to vlastne vymýšľali spolu všetko, v spolupráci s Amalkou, ešte teda scenografkou. Takže ja som s tým spokojný aj s tým výsledným tvárom, aspoň zatiaľ, čo som videl, ako sa snažila na skúškach, ako robila. Takže... Bábkové divadlo z Podspišského hradu a jeho vydarené predstavenia prinavracajú časy zašlej slávy bábkoherectva na Spiši. Na Hornej Nitre tam je to teda dosť akože by som povedal v kurze a tuto na Spiši neviem, no Iva robí, neviem, kto ešte robí teda s bábkami. Bábkové divadlo vždy malo a bude mať neopakovateľné čaro pre detského diváka. A túto atmosféru bolo cítiť aj na štvrtkovej premiére. Ako vy? Prečo vyplašia? Aj malé psy. Toto trio pán kráľ zámok neubráni.